Easy, Tom. Dove sei? Preč, more. Asi do dedinky, dobre, to je nič. Hej, ty do mestos. A ty to, hej, ty do dediny. Tam nevidím. Ale zaujímavé, že do tejto dediny takto niekto letí. Dobre, letadlo by bolo. Motorka je pri ňom. Aby nám nevybali lietadlo. Tu hádam, nie? Do piče. Oh, what the fuck, aj za nami je. Čo? Týpek? Jaj? No? No. A to nie sú títo? Nie. Do tej dediny? Nie, nie, nie. Tam dopadli už do tej dediny. Len títo, one. Týchto som nečakal. Dopadol k nemu. Lol, on si myslí, že... On chce použiť. Tak to nefunguje. Lol, jak tam dopadol k nemu. Týpek bude prekvapený. Dá vyhoď pri pumpe. Slabá motorka. Asi. Jo. Asi mi ho zbadala. Asi. Ďakujem, ďakujem. Snažím sa. Dobre, no. A to je musieť preháňať. Kompenzátor AR ti viem dať potom. Našiel som aj ja. Je, kúpaj. Vieš, som prekvapená. Tvorku chceš? Mm-mm. Vtipné. Je to vtipné niečo, no. Už by to bol pan Vica, ukáž? Dávaj.
Ideme kuchtiť. Preto sa smiela. Ty ideš kuchtiť. Počkaj, akože prečo nemám miesto do piči? Máš veľa dobrých vecí asi. Aha. Môže byť, no. Benzín si stretol? Zabalujem. Ktorý ti vidíš, aj som zabudol pozerať. Nevadí, nájdeme. Ešte je čas. Externý dár, chceš inak? Hej. Benzín, dávaj. Nevidel si tú medic pičovinu? Myslím, že nie. Už je v minulej hre. Jedine. Ešte niečo? Toto. To je na tých možno tú medic pičovinu by som zobral, nic víc. Je boha veru. Orgot. Takzvane. Akurát tak mortar. To si asi neprosím, tu je bicykel a medic pičovina. Dobre, toto do piče, do piče, do piče. Jaj, scope si asi zoberám ešte nejaký. Keď sa rožím, máš tvorku. No ale na blízku, vieš. No. Takto, takto. A už nemám miesto do piči, what the fuck. Nevadí, oni budú mať nápoje. Dobre, asi mám všetko, môžeme. Idem po motorku. Hej, keď to dopozerám a idem. Benzín máš stále? Hej. Oh my god, ja som nezobral red dotku do piče. Znamená, že som... som kokot. Akože môžem ti dať dvojku zatiaľ, tak... Ne, na to Migan potrebujem práve, že... Ja. Nevadí, však nájdem. Dúfam, že nám neujebali to lietadlo. Je tam. Á, je, dobre. Chceš pilotovať? Je to jedno, ak chceš. OK. Tankujem. Zberám, či vzadu není niekto. Je, tu už dávno nejsú. No haló, okej, Ben. Thank you.
skáče. Si ho trafil, ty vole? Ja som nedával pozor, keď som troška oné. Tu je napravo. Oh, nice. Whoa, that was a cool bad bitch. Tak, nech si jebať, keď tam je další kým, chcel som, že pristaneme. Sorry. Inak som sa chcel opýtať, že koľko máš nábojov vlastne. No, pozdravím, kde je to Tony tu a poletím na lajke. Že to má brzdu nejakú. Nie, koľko brzdu chcem. Nie, letieť. Tak asi mám skladku. Okej. Prečo mi to nechce štartovať do piče? Au. Asi hej. Do piči moja trojková vesta. Kurva. Piči tam. Prečo to nemôže mať nejakú skurvenú brzdu do piči? Je tu štepič na AR-ko v sklade? Nemám. Nevieš, tam henty. Strieľali. Tam nejak práve, že hej. Aktuálne nevidím. Je tu benzín ešte. Tu je týpek, veď idú sa na bugine, presne k tebe, do skladu, či za skladom. Asi nejde sa na teba. Je sám. Kde je? Počkaj, to je blízko do piče. Tu to niekde bol, nevidím ale.
ty z diaľky ho jebú. Kde zastavila? Tam niekde. Tuto, tu je, presne je tam aj týpek. Už je na ľavo viacej, tu je. Počkej, to celé pokazím teraz. Piča. Ah, koko, kvetý. Zabudol. Okay. Tam nevidím zrovna. Chcel by to ísť hore. No, na strechu. Oh my fucking god, ja sa zjebem. Piči tam. Aj, kurva. Môžem ísť znova. V jakom stave je to lietadlo? No, nie som si nevšimol, pravde. Ale cúvať vie, čiže ešte sa vieme dostať. No tak to ešte sa dá použiť. A inak tu bol benzín. Benzín doplníme na to. Ale ho neviem, zobrať už som, fú. Prečo sa neviem chytiť do piči? Len kolo sa snažím, ale zavodzám. Táto hra zabiera, čo tebe? Toto je možné. No mňa už párkrát zabila. Ja sa tam teraz neviem dostať. Predtým úplne v pohode, teraz sa tam neviem chytiť. Konečne to piči. Fucking hell, ty kokot, no oni mohli zostarnúť, kým ja tam vyskočím. Tam jeden, ak by si pozeral. Môže, to je ona, je búdka. Aha, je tam vidný pohyb nejaký. Taký random výstrel do tmy. Týpek píkol zprava. Zľava? Ej, zľava teraz. What? Nič? Oh my god, to zaujím, to je jedno. OK, žiúra nič. Hello, hello a díky za follow. OK, heli. Oh my fucking god! Strelajú. No to by mohol trafiť panvicu, keď som vnútri. Ja. Dali sa aj čudnejšie veci. Ale ja som nechcela to, ale keď som to dala, tak som zvedala. Nechcela? Oh shit. Koľko máš first day dal? 5. On 2. No to sú nejaké zdochlení, tak možno majú. To nemal práve, že? Idem dotankovať letadlo. Keď si múvať, kde tam to vec múvať. Hej? Neviem vôbec skade. Tu je. Vidím, kde. A tento druhý neviem. Ale to hlavy mi dá, to si robíš vážne, piču. A on fásol hlavu.
Oh my god, tam je druhý. OK. Chytal. Pušuje ťa aj dole. Dal si ho? To je ten, čo pušoval a ešte ten, čo je pribúde. Vyžel granát, OK. Stále tam je, hej. Stále pribúde napravo, od nej som ho videl. Dači granát ku mne. Ja hľadám helmu. Sekundu. Uteká smerom preč, od budy. Možno to nejak obchádza. What the fuck? Ty si hen toho dorazil? Zdokol, hej. Aha, dobre. Sta v podstate, ale tak je bedno. Myslíš, že sa nepodarí s tým letadlom pohnúť? No teraz možno, hej, keď oné už nebudú po nás strieľať. Len či cúva, to je otázka, akože. Wow, wow, wow! Motherfucker! To bola čisto nová! Jeho, motherpiče! Dobre, posledný first date používam. Nemal by mať veľa. Kurvení zmrdí nás, nenechajú vôbec pohnúť. Tam. Dobre, tak helma v piči, vesta v piči, nemám first aidy. Nádherné. Počkaj, mám ti jeden aspoň. To nebolo vnútri nič. Pečno. Asi ne. Kde máš? Dobre, tak musíme ísť peši. Tak to vypadá. Neviem, či to prežijeme, keď to je na peši. Ale počkaj, bola tu motorka niekde. No to je. A? Aspoň dačo. Či chcel som zistiť, či sa dá cúvať s tým letadlom? Dá, dá. Hej. Ten kokot by mal bežať niečo. No minimálne, a už beží tuto asi. To je tzv. Húžev na tých bot. Lol, okej. Okay. Ide sem auto, tu je. A toho typka nevidím, on mal trojkovú helmu. Skapalo. Tak ešte to je len štvorka. Pre nich, teda. Zaujímavé. Tu skapal akurát. Respektíve je noknutý. Ďalší je tu. Aha, napravo už. Je to asi, či to stihne? Hej.
to bol asi on, veru. No, nikto nechodí, verím, že to on skapal. Dobre, len celá chumanceta nás bude zajebávať. Tu je jeden, dvaja. A? Vladok sú ďalší. Beží zďaleka jeden, napravo od neho je ďalší. Chyba, že naštvrtku mám na kare. Ó, z boku po nás niekto strieľa. No, už sa ideme, či ide dole niekde? Tých skladov, hej tam na... Na žltej sú, takže pozor. Okay. Kde je ten druhý? Aha, tu je za tými lavičkami. Vyhovať. Možno správa vyjde teraz? Inak zdochne na zónu. Kde sa tu robili ty? Vyšiel. Ďalší v elektrike ešte. Vyšiel teda. Ten zomre tiež na zónu podľa mňa. Alebo aj nestihne. Takže z hora ho niekto odjebal. Tu sú v oknách. Dvaja. Kto nás čakajú? Tam. Bude sa dole ísť. Ja to miniem radšej bandáže. To tá značka už útočí. Babička, bereme tú motorku, ne? Á, to či... piči. Aha, nie, môže. Piči. Aha, tak nič. Myslím, že sme bližšie. Nie, určite by sme ju zobrali, ne som neviem, zabudol. Á. Nevidia. Ideme sem tuto do stredu, skúsiť. Aj tu budú podľa mňa. 8 ľudí, idú úžasne. Keď len tam boli dvaja, hore boli dvaja, to je 6. Hore dvaja, 6. Aj tuto oproti tu niekto strieľal vlastne. Teraz. No, aj, toho som myslel. Teoreticky, ale človek nikdy nevie. Jo, nová tu je, dvojková keď tak. Nice. Sú tu dva fazlady ešte potom. Dobre, ja si beriem tento. Už som, tejto budove bolo asi koľko 10 snáď. Henty z hora sú kde? What? Si nevšimol, jak schádzali do piči. Kde je to piči? Tu je ani balkón niekde zadný, či? Tu sú, hej, 55 dvaja. Tu bol zapletený, na pravej strane. Ten toho si kde dal, aha. Dokončený. Dva hity.
možno. Ona? No ešte. Fuck. Tu týpek. Healujem za plotom. Hneď na rohu. Ja tu mám zrovna plot. Už budem musieť ísť. Ale? Ktorého si dal? Toho? Túto čo mal. Aha. Hore bol tam nejaký. Čo, mohol to byť henten? Mohol. Wow, čak tu je hneď vonku, what the fuck. Healy? Stále zabúdol. Hej, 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 a ďalšie... Aj. Ďalšie zabúdol našou. No, no. What?! Už ide za tým. Piču skurvený. Ďalší. Za budovou. Pri dverách bol, pozor. Už dole. Možno, že aj vnútri nepočul som. A zajebal sa sám hen ten, tak mu treba kokot. Ja, to je posledný, aha, okej. Okay. Jo, tam je. Nice. Nice. Very nice, very nice.